Je 18.45 a začínajú sa ďalšie správy z raja. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, prečo je uzavretá časť cesty pod Strečnom, koho prichytili rybári na Orave pri vylievaní žumpy do rybníka a prezradíme aj to, aké zmeny sa v posledných hodinách udiali v kádri futbalového AS Trenčín. Slovenská správa ciest upozorňuje na čiastočnú uzáveru cesty pod Strečnom. Tá začala už dnes a na ceste bol uzavretý jeden jazdný pruh. Dôvodom je čistenie sieti, ktoré zadržujú skaly padajúce z brala. Koniec uzávery zatiaľ nie je presne určený, odhaduje sa však na 3 až 4 týždne. O prípadnom ukončení vás budeme informovať aj v našom spravodajstve. Mestskí policajti v Žiline musia riešiť aj desiatky nepríjemných či bizarných prípadov. Jeden podobný riešili aj v noci z nedele na pondelok. Hliadka mestskej polície spozorovala v sade SNP na lavičke ležiacu staršiu ženu. Jej totožnosť policajti overili a zistili, že ide o 67-ročnú osobu z Brezna, ktorá je nezvestná od 14. augusta tohto roka. Na miesto preto privolali aj hliadku štátnej polície. Počas identifikovania ženy začal hliadky polície z neznámych dôvodov napádať cudzí muž, ktorý podľa všetkého bol podnapitý. Keď s tým neprestal ani po opakovaných výzvach a dokonca sa pokúsil políciu napadnúť aj fyzicky, bol spacifikovaný s použitím donucovacích prostriedkov. Následne bol predvedený na útvar mestskej polície. Nezvestnú ženu si vzala na starosti hliadka štátnych policajtov. Včera popoludní boli opäť v permanencii horskí záchranári. Tentokrát pomáhali 47-ročnému zranenému Slovákovi, ktorý nad Magurou nad Nolčovom spadol z terénnej kolobežky. Hoci incident neznie tak hrozivo, muž mal byť podľa informácií od horských záchranárov v krátkom bezvedomí. Utrpel úraz hlavy, kľúčnej kosti a ramena. Záchranári mužovi poskytli prvú pomoc a terénnym autom ho previezli k sanitke. Muža následne previezli do nemocnice. Doslova smradľavý problém sa podarilo odhaliť rybárom v obci Párnica. Jeden z miestnych majiteľov domov tu obsah svojej žumpy vylieval do kanála na odvod dažďovej vody. Ten len pár metrov odtiaľ ústil do párnických jazier. Muža prezradil smrad, ktorý sa z jeho nákladu šíril. Rybári, ktorí muža pristihli pri čine, ho navyše natočili na video. Šokujúce je, že muž, ktorý do jazera vypúšťal žumpu, bol sám rybárom a členom mestskej organizácie v Dolnom Kubíne. Jednou z jeho povinností by mala byť aj starostlivosť o Párnické jazerá. Rybári poskytli svoje svedectvo polícii. O prípade informoval web novín My Orava. Hoci futbalová sezóna je na Slovensku v plnom prúde, v AS Trenčín sa neustále mení káder. Ešte pred víkendovou výhrou v Trnave v tíme skončili Isa Adenkule a Milan Kvocera. Obaja sa po dohode s vedením stali voľnými hráčmi. Odišiel aj Dávid Machara, ten však na hosťovanie do Púchova. Zaujímavé meno však prišlo smerom do klubu spod Čákovho hradu. Tým, ktorý má momentálne niekoľko trénerov, posilnil Tomislav Kneževič. 20-ročný stredopoliar prišiel z Dynama Záhreb. Pôsobiť môže na mieste klasického záložníka, ale aj pod hrotom či na poste defenzívneho stredopoliara. Kneževič má skúsenosti aj z mládežníckej ligy majstrov. Za reprezentáciu Chorvátska do 17 rokov odohral 7 zápasov a strelil 2 góly. No a aby tých prestupov náhodou nebolo málo, v Trenčíne sa objavil ďalší nový hráč. Jeho meno je Kolk Pekava, 23-ročný rodák z Blackpoolu, hrá na poste stopéra. Okrem iného má za sebou aj štart v najvyššej anglickej súťaži za tým Queen's Park Rangers. Kpekava pôsobil aj v druhej a tretej anglickej lige a skúsenosti má aj so škótskou najvyššou súťažou. Na rade je predpoveď počasia. Noc bude polojasná až oblačná, na niektorých miestach sa môžu objaviť prehánky, dážď či búrky. Streda bude polojasná až oblačná, takisto s možnosťou dažďa či dokonca búrok. Najvyššia denná teplota 26 stupňov Celzia. Zo správ z raja je to na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na zajtrajšie stretnutie.
Krásny večer a dovidenia.